Ku tej obety, ktorú prinášam, odkazujem slovenskému národu, aby bol svorný a jednotný v sledovaní veľkej zásady za Boha a národ, a to vždy a v každom ohľade. Je to nielen jednoznačný zmysel slovenských dejín, ale aj vyslovený príkaz Boží, ktorý ako prirodzený zákon on stvoril a do duše národa a v každého jeho príslušníka vštepil. Tomuto zákonu slúžil som po celý svoj život a preto považujem sa v prvom rade za mučeníka zákona Božieho. Ďalej cítim sa mučeníkom obrany kresťanstva proti bolševizmu, ktorého sa musí národ nielen v duchu svojho kresťanského charakteru, ale aj v záujme svojej ďalšej budúcnosti všemožne chrániť. Ako si ja prosím od vás, aby ste si v modlitbách svojich spomínali na mňa, tak sľubujem, že i ja budem za vás prosiť vševedleného Boha, aby národu slovenskému a jeho životnej borbe za Boha a národ žehnal, aby slovenský národ bol vždy verný a oddaný synom cirkvi Kristovej. Stvornosť národa nech je pokrstená mojou obetou. Cítim sa byť mučeníkom prirodzených práv slovenského národa a potrebu bolševického stanoviska.